Čaute. Dneska si zahráme. A sa to volá? Už som zabudol. Taká hra o rybách. Buď som tu trošku farmil. Takže tak. Natočil som to, lebo moji kamaráti ma furt odpravujú, že mám niečo natočiť, lebo 3 týždne som nič nevydal. Tak ideme niečo natočiť. Jupi! Chytáme, hurá. Veľmi depresívujúce. More blesky môžeš tu trafiť. To sme v Mojangu. Blesky, dosť. Stačilo. Nemám to také dobré veci. Tamto, čo vidíte, to je ryby, tam moc dosť nevšímajte. Ho neplatí. Nie vôbec. Toto je. Vidíte toho mosasaura drobnutého. Toto je rieka, je krásny. Krása, chytíme si ho. Akože toho mosasaura. To je pekné, ale dosaláme s tebou. Mohol by som už byť ako ďalší Elgan Major. Akože mám na ňo bait. Áno, mám tu byť za 5 miliónov. Tak vám doporučujem túto hru, keď ste najrageovaní ako ja. Takže fakt, zahrajte si túto hru, je to dobré. Ak nebudete to vedieť hrať, nuž, váš problém, ja vám nepomôžem. Smutné však. No, hurá. No, dobre. To blesk! Hore, Mojang ma chce zabiť. Takže ideme chytať. Všetko pochytáme. Wow. Všetko prodáme. Milión. Dankeschön. Pozrieme sa, čo je v šope. Určite hovno. Dajte 5000 lajkov, keď tam bude hovno. Dobre, 5000 lajkov šup. Dobre, už budem rozprávať normálne, bo už ma bolia z toho zuby. Takže, dobrý deň. Už si predstavil algoritmy, nevadí. Ideme si zahrať Fish dačo. Fish at Pier, či čo? Typek tu flexí, hej? Ty flexíš, typek? Flexíš, hej? Flexíš? Chudák. O, ty korka! Giant dorka, ešte lepšie. Chytáme. No sa chytí, klobása. O, toto je krásne. Nezačal som si to od noob do pro, ale môžeme na druhom účte si zahrať. Keď tu bude, čo ja viem, 10 lajkov, tak možno to natočím. Ale iba možno. No, pravdepodobne nie, ale to nevadí. Teda čo? Takže čo tu máme? Plesiosaurus, Mosasaurus, Cartosaurus, Nigasaurus, tak. Nie som rasista, hej? Za to, čo som povedal. Čo je za ryba? A Blue Whale, to je normálne. Ale chytím ťa, prečo nie? Ďakujem.
Ten Niger mi furt ucieka. Niger, nie uciekaj. Dziękuję. Bo nowy shopek, że zapozrieme. Gdzie to będzie jeszcze dobre? Tak, no tak się można drugi dzień. A to już zajtra. To Riki! No co, no to się nowy dzień. Ach, musimy coś nowy dzień. Fakt wyborny. Nie wadzi. Premia nie wadzi. Także. I to drobniemy. Tutaj ako je ten ningen, ja by som to dal na bok. A že vraj, že by sme našli väčšie miesto pre nich. Tuto dozadu by sme to mohli dať. A miesto tohto. Aj tak mi tu nech nepadá, takže môže to byť. Super. Vlastne máme ešte ten bait, tak si to dáme, ukáž, čo to je. Seaweed, toto nechceme. To tiež nechceme. Boop. Tu. Kurne, nech to dáme. Co máme? Ešte to naštúrieme. A tak jedno nebude bolieť. Hurá, chytáme. No tak chytá ti žabrovaná ryba. Rozpít. 60% výborné. Všetko predáme. Hurá. Máme 59 000. Veľmi depresívne. No to už vôbec nie. Skončil som video tam ty. Nie, prečo som to vôbec išiel, ale nevadí. Ďakujem za také depresívne ryby. Čo chceš, cool, bro? Vypadni preč, ja si cool. Natáčam vôbec, natáčam, takže. Je ten noob. To je jeho? A že on je tu. Neukáž si depresívne detko, že to máš. Super. Tak nemá tu ten bait, čo je. Nemá ho. No, lepšie. Keď tam bude niečo dobré, natočím 2 videa.
Dobre, v pohode. Lepšie pre mňa. No chudák. Aha, Niger sa spomenul. Niger! Chytím ťa. Niger, nečakaj. Niger, chytáme. Chytíme. To się nie schowam. Trzy, dwa, na jump. Łukasz. To 4000, hurra. Ty si cool. No vidím, aký si cool. Okay, so stop on the face, put some in there. Aby v šope niečo dobré, tak livujem hru. Končí video. Takže keď bude niečo dobré, končíme video. Počkáme to 2 minúty. Už toho chvíľu bude. Ešte 10 sekúnd. Keď bude niečo dobré, tak ma zabíte. Nože. Do prdele. Hej, toto, takže to stačí. Natočím možno druhé video hneď za 20 sekúnd. Takže čau.